Dobrý deň, presunieme sa na použitie technológie našej aplikácie. Pre frontend sme si vybrali technológiu React. Jeho úlohou je poskytnutie interaktívneho a moderného používateľského rozhrania. Náš frontend beží na porte 5173. Komunikácia s backendom prebieha prostredníctvom environmentálnej premennej, ktorá definuje adresu Flask backendu. Výhodou Reactu je jeho jednoduchá integrácia s backendom a inými technológiami. Pre náš backend, ako som už spomínal, sme si vybrali technológiu Flask, čo je ľahký Pythonový webový framework. Úlohou je spracovanie API požiadaviek, riadenie autentifikácie a logiky našej celej aplikácie. Náš backend beží na porte 5000. Komunikáciu s databázou riešime pomocou URI, sprístupňujeme všetky dáta potrebné pre React Frontend cez naše REST API. Výhodou je ľahké nasadenie, Flask je ľahko konfigurovateľný a ideálny pre malé a stredné projekty, čo vyhovuje našim požiadavkám. Databázu sme využili technológiu PostgreSQL, čo je relačný databázový systém. Jeho úlohou je uloženie všetkých dát aplikácie, akými sú napríklad používateľské údaje, slovníky cudzích slov, výsledky kvízov, dostupné jazyky a kategórie. Výhodou Postgre je, že je široko škálovateľný, čiže nám do budúcnosti umožňuje rozšírenie databázy o množstvo ďalších cudzích slov, nové jazyky, kategórie. Naša aplikácia je dockerizovaná, použili sme technológiu Docker Compose na správu kontajnerov. Docker, ako asi každý vie, umožňuje jednoducho spúšťať celú aplikáciu lokálne, ale aj pomáha s nasadením v produkčnom prostredí. Spolu nám tieto technológie umožňujú vytvoriť modernú, škálovateľnú, výkonnú a efektívnu webovú aplikáciu. Súhrnný pohľad na náš projekt: snažili sme sa vytvoriť kvalitnú súborovú štruktúru s dôrazom na čistý kód a ľahkú čitateľnosť a orientáciu v kóde. Na prácu sme po celý čas využívali GitHub a pre náš projekt sme vytvorili README súbor s popisom aplikácie, návodom na inštaláciu a ďalšími užitočnými informáciami. Čo sa týka užívateľského zážitku, pre používateľa je implementované čisté, prehľadné prostredie. Taktiež celá aplikácia je responsívna a prispôsobená na telefóny. Funkčnosť celej aplikácie sme si testovali. Prejdeme na výhody pre používateľov. Prvou je jednoduchý prístup k učeniu jazykov, čo zahŕňa, že používateľ môže vyberať slova na učenie na základe kategórií a jazykov, filter na vynechanie rodného jazyka z výučby. Flexibilita učenia, čo jednoducho znamená, že používateľ môže učiť čo chce a kedy chce. Precvičovanie a testovanie, kvízy na preverenie naučených slov s okamžitým vyhodnotením a detailné zobrazenie správnych a nesprávnych odpovedí pre lepšie pochopenie. Sledovanie pokroku, to znamená, že používateľ na svojom profile nájde históriu kvízov s úspešnosťou kvízov. Prispôsobené preferenciám, čo je možnosť aktualizácie rodného jazyka s automatickým odstranením nepotrebných údajov pre používateľa a spoľahlivý systém správy údajov, čo znamená, že údaje sú bezpečne uložené a podpora pre rýchlu navigáciu medzi kategóriami a jazykmi. Ešte nakoniec si dovolím ukázať README súbor, ktorý som spomínal, v ktorom je ukázaný alebo napísaný popis našej aplikácie, krok po kroku inštalácia aplikácie až po jej spustenie, podkapitola použitie, ktorá zahŕňa informácie, ktoré má urobiť človek po prvom spustení aplikácie, aby mohol používať naplno, a funkcie aplikácie, kde sú spísané najdôležitejšie funkcie pre používateľa. Ďakujem za pozornosť.